A ja som sa pri tej príležitosti dozvedela, že keby som povedala v kostole, že som ateistka, tak nemôžem byť krstná mama. Pýtam sa, akým právom by som bola diskriminovaná, pretože platím rovnako na cirkev, odvádzam dane a je z toho financovaná cirkev. Takže som diskriminovaná, žiadam, aby sa táto otázka prerokovala. Prišla aj moja mucha, práve sa zobudila. Súhlasí s tebou. Ktorú to tiež vytočilo, takže kladiem otázku. Prečo by som mala byť diskriminovaná? Mucha, Nikol, čo odpovedáte? S najväčšou pravdepodobnosťou mucha je tiež ateistka. Áno, pridala sa ku mne. Ale existujú muchy aj katoličky. Alebo že by som zapáchala? A tie lietajú inde. Úplne na parta.